Dámy a páni, zaznie hymna Slovenskej republiky. Vážená pani prezidentka Slovenskej republiky, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážení hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal v reprezentačných priestoroch Bratislavského hradu pri slávnostnom podpise sprievodného listu k plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky a následnom vyhlásení troch najvyšších ústavných činiteľov Slovenskej republiky. Prosím pani prezidentku Zuzanu Čaputovú, aby ako prvá pristúpila k podpisu listu. Prosím pána predsedu Národnej rady Borisa Kollára, aby pristúpil k podpisu. Prosím pána predsedu vlády Eduarda Hegera, aby pristúpil k podpisu listu. Ďakujem. Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán predseda vlády, slávnostný akt podpisu sprievodného listu k plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky je týmto ukončený. Vážení ústavní činitelia, vážení a ctení hostia, teraz by sme pristúpili k vyhláseniam všetkých troch najvyšších ústavných činiteľov Slovenskej republiky. Nech sa páči, ako prvú by sme poprosili prezidentku Slovenskej republiky, pani Zuzanu Čaputovú. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády, dámy a páni, vypracovanie plánu obnovy a odolnosti na úrovni, aká sa od členského štátu Európskej únie vyžaduje a očakáva, nebolo pre nikoho ľahké ani jednoduché, o čom sa presvedčili aj ďalšie krajiny únie. Fakt, že sme v pláne vysvetlili podstatu pripravovaných reforiem a konkretizovali ich realizáciu, považujem za splnenie dôležitej povinnosti a záväzku, ktorý má výkonná moc štátu voči občanom republiky. Všetkým členom vlády, odborným útvarom a inštitúciám, ktoré na príprave plánu obnovy spolupracovali a ktoré prispeli k jeho skvalitneniu, chcem úprimne poďakovať za vynaložené úsilie a námahu. Tento plán považujem za niečo, čo ďaleko prekračuje horizont tejto vlády. Považujem ho nielen za prostriedok na reštartovanie ekonomiky po koronakríze, ale aj za príležitosť k celkovej modernizácii krajiny. Obzvlášť ma teší, že pri zostavovaní plánu obnovy bola zohľadená potreba boja proti klimatickým zmenám. Že využijeme veľký priestor pre zníženie energetickej náročnosti našich budov a emisnej stopy slovenského priemyslu.
Globálna ekonomika bola na dlhodobo neudržateľnej trajektórii a aj vďaka plánu obnovy máme priestor ukázať, že štáty môžu byť ekonomicky bohaté, ale aj ekologicky udržateľné. Práve komplexnosť a celostnosť projektu je tým, čo ho odlišuje od všetkých doterajších plánov, ktoré sme zrealizovali vďaka prostriedkom zo zdrojov Európskej únie. Podpismi troch najvyšších ústavných činiteľov dnes dávame najavo, že je to dokument a plán, ktorý môže spájať. Pretože ide o jedinečný a neopakovateľný projekt a jeho realizácia by mala zodpovedať váhe a významu tejto unikátnej príležitosti. Na to, aby sa vypracovaný a schválený národný plán mohol zmeniť na skutočnosť, bude potrebné, aby sme prekročili limity a obmedzenia našich doterajších prístupov. Bez odborne zdatných a motivovaných inštitúcií, bez kvalitných a zodpovedných ľudí sa ani z toho najlepšieho projektu nestane realita. Triezve hlasy zaznievajúce z odborných kruhov upozorňujú na fakt, že v príprave stratégií, koncepcií a akčných plánov sme oveľa lepší ako pri ich implementácii a realizácii v praxi. Dámy a páni, vypracovanie Národného plánu obnovy je nesporne dôležitý krok, ale je to prvý krok, ktorý vedie k žiaducemu a potrebnému cieľu. Jeho dosiahnutie nie je len vecou premiéra, ministrov či koaličných strán, ale je to cieľ, ktorý je a aj by mal byť náš spoločný. Slovenská republika potrebuje obnovu, potrebuje odolnosť a aby odolala budúcim krízam, potrebuje aj modernizáciu. Každý, kto k nej môže a chce prispieť, nech je vítaný. Lebo z práce pre Slovensko nesmie byť nikto vylučovaný. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pekne. Poprosíme o vyjadrenie aj predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pána Borisa Kollára. Vážená pani prezidentka, vážený pán premiér, vážení prítomní. Pred málo chvíľou sme podpísali plán obnovy a odolnosti Slovenskej republiky, ktorý obsahuje súbor reforiem a investícií vyplývajúcich z najvyšších výziev, ktorým ako Slovensko čelíme. Plán obnovy si predovšetkým spájam s pandémiou, ktorá nám priniesla nielen množstvo strát na životoch našich najbližších, ale aj množstvo existenčných problémov nejednej rodiny. Preto tento plán obnovy vnímam predovšetkým ako odrazový mostík pre Slovensko. Uvedomujem si, že aj v minulosti, aj v súčasnosti tu boli skupiny obyvateľstva, ktoré neboli podporované v takej miere, ako by mali byť a ako by si to zaslúžili. Teraz sa nám však naskytla možnosť, ako túto pomoc smerovať práve týmto najviac ohrozeným skupinám. Pre mňa je absolútnou prioritou pomáhať a podávať pomocnú ruku tým, ktorí si to zaslúžia. Len na okraj by som chcel spomenúť, že z tohto plánu obnovy sa nám podarí vybudovať 5 koncových nemocníc. Sa nám podarí vybudovať 100 zariadení, úplne nových zariadení sociálnych služieb pre seniorov. Podarí sa nám vybudovať vyše 100 škôlok, zateplí 25 000 domov. A ďalšia pomoc týmto pádom pôjde smerovať presne k ľuďom. Verím, že plán obnovy bude tomu celému nápomocný. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. Poprosíme o vyhlásenie predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Eduarda Hegera. Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady, vážení občania, dnes je veľký deň pre Slovensko. A môžem povedať, že na tento deň som sa vyslovene tešil. Máme za sebou obrovský kus práce. Stihli sme to do stanoveného termínu a výsledkom je dielo, na ktoré právom môžeme byť hrdí. Máme skutočný plán obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Máme plán, ako obnoviť to, čo je potrebné, ale roky bolo zanedbávané. Máme plán, ako pripraviť našu spoločnosť na výzvy, ktoré vyžadujú od občanov nové zručnosti, vedomosti, nový prístup k riešeniu úloh. Verím, že nové, zmodernizované školstvo poskytne učiteľom dostatok príležitostí na sebarealizáciu a dôstojný život. Verím, že pre žiakov a študentov bude nenahraditeľným odrazovým mostíkom do úspešného života. Moderné učebne, moderné učebné pomôcky, nové učebné postupy tvoria organickú súčasť komplexnej reformy vzdelávania.
Verím, že naše zreformované zdravotníctvo výrazne prispeje k zvýšeniu kvality života, k zníženiu úmrtnosti a pre samotných zdravotníkov bude povolaním, ktorému sa oplatí zasvetiť život. Aj v tomto prípade platí, že nové nemocnice, polikliniky idú ruka v ruke so zlepšením organizácie práce, lepším využívaním zdravotníckych kapacít. Dámy a páni, prebudza sa v nás silné vedomie zodpovednosti za životné prostredie. Čoraz lepšie rozumieme všetkým tým hrozbám, ktoré prinášajú klimatické zmeny a pracujeme na tom, aby sme prírode vrátili mnohé z toho, čo sme jej vzali. Zelená ekonomika a životný štýl ohľaduplný k životnému prostrediu, to sú ďalšie oblasti, ktoré majú silné zastúpenie v pláne obnovy a odolnosti. Som rád, že v pláne obnovy a odolnosti musí mať významné miesto aj digitalizácia. Potenciál digitalizácie, ale aj naše slabé miesta v jej uplatňovaní, ukázali posledné mesiace ťažkého zápasu s pandémiou. V digitalizácii máme veľký dlh, zvlášť voči niektorým vidieckým oblastiam, ktoré sú v modernizačnom tieni a takisto aj voči veľkým skupinám občanov. Ten dlh musíme splatiť. Digitalizácia znamená odstraňovanie znevýhodnení na trhu práce. Znamená lepšie naplňanie ústavných práv na slobodné prijímanie a šírenie informácií. Vo výpočte základných línií plánu obnovy a odolnosti musím spomenúť aj silný ťah smerom k spravodlivosti, právnemu štátu a bezpečnosti občanov. Máme za sebou ťažké roky sklamaní, keď sa rozpínalo rozkradanie verejného majetku a korupcia. Korupcia, ktorá demoralizovala mnohých sudcov, prokurátorov i policajtov. Toto sa dialo pred zrakmi občanov, z ktorých drvivá väčšina disponuje silným citom pre spravodlivosť. Verím, že toto je už minulosť. Verím, že aj vďaka plánu obnovy sa uskutočnia systémové zmeny na poli právneho štátu, ktoré urobia Slovensko odolnejším aj voči takej kriminalite a kriminálnikom, ktorí mali konexie na najvyšších miestach alebo boli vzhľadom na svoje funkcie priamo súčasťou verejnej moci. Beztrestnosť vyvolených sa skončila. Dámy a páni, bez akýchkoľvek pochybností si dovolím povedať, že v našom pláne obnovy nie je nič, čo by tam nemalo byť. Je tam všetko, čo potrebujeme na prekonanie zaostávania, na dobiehanie vyspelých krajín Európskej únie v reálnom čase. Chcem v tejto súvislosti zdôrazniť, že plán obnovy bol s vysokou pravdepodobnosťou najdiskutovanejším odborným dokumentom minimálne poslednej dekády. Keď k desiatkám konzultácií s rôznymi subjektami prirátam vyše 2500 pripomienok v medzirezortnom pripomienkovom konaní, pravdepodobnosť sa mení na istotu. Je to dokument, o ktorý má verejnosť extrémne vysoký záujem. A to ma veľmi teší. Poviem aj dôvod prečo. Mimoriadny záujem o plán obnovy vytvára enormný tlak na jeho realizáciu. Vláda dostala jasný signál. Slovensko chce reformy, Slovensko chce obnovu. Ľudia si uvedomujú, že zmeny sú nevyhnutné, že znamenajú vyššiu životnú úroveň a kvalitu života pre každého. Sú to reformy nielen pre budúce, ale aj súčasné generácie. Smerujú k sociálnej spravodlivosti, k rovnosti šancí, k vyrovnávaniu regionálnych rozdielov. Chcem sa teda poďakovať najmä odborníkom ministerstva financií a, ak dovolíte, v prvom rade Inštitútu finančnej politiky, ale aj Útvaru hodnoty za peniaze, sekcii plánu obnovy, ale aj ďalším, ktorí sa podielali na tvorbe plánu obnovy. Chcem sa poďakovať všetkým občanom, vládnym i nevládnym organizáciám, ktoré poslali k plánu obnovy svoje pripomienky. Do dokumentu, ktorý dnes schválila vláda, sme z nich zapracovali niekoľko stovák. Rovnako patrí moje poďakovanie prezidentke Zuzane Čaputovej a jej odbornému tímu a samozrejme aj koaličným partnerom za ochotu načúvať odbornej verejnosti a v maximálnej miere reflektovať skutočné potreby Slovenska. Plán obnovy a odolnosti Slovenskej republiky pokračuje vo svojej ceste do Bruselu.
Po celý čas sa na jeho tvorbe formou konzultácií a rád podielali odborníci Európskej komisie. Aj im patrí moje poďakovanie. Dámy a páni, pred nami je teda najťažšia fáza. Jeho realizácia. Nechceme nič menej, ako premeniť túžby na skutočnosť a skutočnosť na históriu, na ktorú budeme pyšní. Na realizáciu reforiem a investícií potrebujeme tvorivý zápal, nadšenie, trpezlivosť, odvahu, pocit zodpovednosti, ale aj vedomie, že premárnené príležitosti nám už nikto neodpustí. Prajem plánu obnovy a odolnosti, nech je po celý čas v rukách šikovných a pracovitých ľudí. Nech má po celý čas podporu verejnosti, ale aj politikov. Nech je to naozaj cestovnou mapou k lepšiemu Slovensku. Ďakujem pekne. Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky. Váš podpis pod sprievodný list k plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky, ale najmä vaša osobná účasť na tomto slávnostnom akte, ako aj historicky významné miesto, kde sa tento akt uskutočnil, svedčia o nesmiernej dôležitosti tohto dokumentu. Poprajme si veľa síl, veľa úspechov a veľa zdravia pri realizácii všetkého dobrého, čo prinesú reformy a vôbec aj tento dokument pre občanov Slovenskej republiky. Ctení ústavní činitelia, vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, v tejto chvíli by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať za účasť na tomto slávnostnom akte. Popriať ešte pekný deň. Dovidenia.